Radikálna zmena ceny za tonáž na skládkach odpadov od nového roku núti hľadať samosprávy riešenia, aby nedošlo u občanov mnohokrát k 100% navýšeniu cien za likvidáciu komunálneho odpadu. V Žarnovici zvýšenie vychádza z terajších 37 eur na vyše 70 eur na obyvateľa. Aj kvôli tomu usporiadalo mesto v stredu v kultúrnom dome stretnutie s obyvateľmi. Chceli sme občanom ozriemiť, aké kroky mesto chystá a mestský podnik služieb v rámci odpadov, čo nás čaká a na čo by sme sa mali pripraviť. Okrem 8 poslancov prišlo presne 30 obyvateľov. Prišla som hlavne reagovať na reláciu, ktorá bola odvysielaná minule na Panoráme, čo sa týkalo vlastne komunálneho odpadu a hlavne toho papiera, ktorý sa pohadzuje sústavne pomedzi kontajnery a nie je ho kam dať. Prišla som sa vlastne poinformovať o separácii vlastne, o tom, ako ľudia separujú, prečo neseparujú a nepáči sa mi, aký je prístup občanov k takému neseparovaniu. No, chcela som sa dozvedieť najmä, čo sa týka odpadu v meste, ohľadne separovania, lebo nie som si celkom istá, či všetko doma dobre separujeme. Takisto poplatky, že sa majú zvyšovať, za čo si myslím, že budeme vďačiť najmä našim neprispôsobivým obyvateľom aj v bytovkách, ktorým je úplne jedno, ako kde čo naháču. A ja keď to vidím, tak ma to maximálne rozčuluje. Vyše 2 hodín sa vysvetľovalo, diskutovalo, argumentovalo a premietalo. Zástupcovia mesta boli na občanov dostatočne pripravení a pokryli všetky témy, ako z odvetvia životného prostredia, legislatívy, mestského podniku služieb, štatistik, tak aj následných krokov, ktoré mienia urobiť alebo ktoré sa už vykonávajú. Prebrali sme úplne všetky témy, venovali sme sa aj podnetom od občanov až do úplných detailov, takže ja si myslím, že podnety sú bohaté a máme čo zlepšovať, alebo ktoré diery treba plátať. Zásadné 2 veci, ktoré sa obyvatelia v stredu dozvedeli a na ktorých sa už v meste pracuje, je adresnosť zberu, teda začipovanie kontajnerov a zmena frekvencie odvozu smetí, teda zníženie počtu odvozu komunálneho odpadu v mesiaci a zvýšenie odvozu separovaného odpadu. Padli aj návrhy na pridanie ďalších separačných nádob na sídlisku. Prisľúbili, že dajú nové nádoby na to a či sa to stane, uvidíme. Mrzí ma, že málo ľudí prišlo z bytoviek, že nemajú vôbec záujem o túto tematiku, čo sa toho týka, najmä však ide predsa o naše prostredie životné, ako sa treba správať, ako si ho chrániť. A je mnoho ľudí na sídlisku, ktorí sú strašne lajdácky, ktorým je to úplne jedno, kde čo potriedia. Ja viem, že sa s tým ani dneska možno veľa neporiešilo, ale však uvidíme možno tie prísľuby, ktoré sa dali, že budú väčšie nové nádoby, viacej nádob. Áno, určite sa veľa vecí vyriešilo. Myslím si, že potrebuje to všetko svoj čas na to, aby sa všetko dotiahlo do správneho konca, ale koniec koncov je to o nás, o ľuďoch, a o našom prístupe k mestu, k prírode a ku všetkému. Celá budúca koncepcia odpadov v Žarnovici bude smerovať k tomu, že čím viac rodina, respektíve vchod v bytovom dome vyprodukuje komunálneho odpadu, tým viac zaplatí. V súčasnosti aj vďaka sanácii poplatkov mestom budúci rok nedôjde až tak k dramatickému zvýšeniu cien pre obyvateľov za komunálny odpad, ako to pôvodne hrozilo. V tomto roku je poplatok 37 eur na obyvateľa, na jedného daňovníka. Na budúci rok je pripravené VZN, kde sa zvýši poplatok na sumu 45 eur. Na najbližšom zastupiteľstve by sme mali o tom rokovať a schvaľovať tento návrh VZN. A kto sa chce dozvedieť viac o uzamykaní kontajnerov, ničení čipov, frekvencii zberov či separovaní a jeho výhodách pri znížení poplatkov za komunálny odpad, nenechajte si ujsť už tento víkend našu rubriku Kompetentný.